Som bol u lekára a na chodbe som videl, že prosíme čakajúcich pacientov, aby si medzi sebou nevymieniali informácie o svojich diagnózach. Kazia nám tým prácu. Oni to menia za peniaze. Nie, tak lebo oni všetci sú naštudovaní z internetu, tí ľudia v chodbe. Medzi sebou už to ako tam vyriešia vlastne. Bol aj taký odkaz. Hej, na detskej ambulancii. Prosíme mamičky, aby nechodili k nám s chorými deťmi. Mali na mysli asi. No to je to ako teraz, že na testovanie len s negatívnym testom. Výborné. Sú rôzne veci, pri ktorých človek musí chvíľku popremýšľať.